Prihováram sa vám trošku tuto spomedzi vás, pretože je to tak príjemnejšie. Momentálne sme ešte zatiaľ v takom malom počte, v takom komornejšom počte, kedy v podstate to vždycky je tak na bašte na začiatku dňa. Sme tu ako jedna veľká rodina a keď pribúdame, tak sme ako jedna ešte väčšia rodina. Takže chcem vás privítať, ešte oficiálne neotvárame, ale chcem vás privítať na 11. ročníku folkového akustického festivalu Kremnická bašta, ktorý v tomto prostredí robíme už 8-krát, 6-krát. Prvé dva ročníky boli na nádvorí vedľa, kde je polovnícka reštaurácia. Mimochodom, v týchto dňoch sa tam natáča relácia Áno šéfe, takže môže byť, že nás šéf navštívi aj na tomto nádvorí a príde sa pozrieť na muziku. Potom boli dva ročníky organizované na Kremnickom kúpalisku Katarína, kedy vlastne sa budovala vedľa polovnícka reštaurácia a tu ešte nebolo vybudované nádvorie, ani pódium, ani sedenia. No a vďaka usilovnosti a obetavosti manželov Arhaňovských sa podarilo vybudovať toto nádherné nádvorie, kde sa v podstate deje gro kremnickej letnej kultúry. Začnú počnúť s, ja neviem, Belovým festivalom dýchových hudieb a končiať s Gigami, Európskym festivalom humoru a satíry. A pomedzi to vždycky od toho konca júna až do začiatku septembra tu na tomto nádvorí sa treba z každý piatok počas leta premietajú úžasné české komédie. Tento rok je tu, je to v znamení Vlasta Buriana a jeho komédii. V nedeľu tu bývajú divadelné predstavenia predovšetkým pre deti, takže sa tu stretávajú celé rodiny s deťmi a soboty sú vyhranené živej muzike, buď teda kapelám, alebo aj reprodukovanej oldies party a podobné. 3. augustový víkend je vždycky blokovaný a majitelia to vedia, je určený nášmu folkovému festivalu Kremnická bašta, na ktorý ste zavítali všetci už po niekoľkýkrát mnohí, niektorí prvýkrát, takže vítajte u nás. Vítajte v Kremnici. To, že tu padlo pár kvapiek, to si veľmi nevšímajte, je to vybavené len kvôli osvieženiu vzduchu, aby sa lepšie dýchalo. A skutočné prehánky a búrky prídu až v noci, keď skončíme dnešný program. Takže zajtrajší program bude zase prebiehať v slnečnom a peknom počasí. Sice sa nám trošku ochladí, ale nič neberie z toho, že Kremnická bašta bude opäť v znamení slnka, čo je v tomto lete úplne niečo výnimočné. Takže priatelia, vítajte tu na nádvorí Vinoteky alebo Viechy Bielý Vocian. Vítajte v Kremnici, kto ste mimo Kremnice. A vítajte na 11. ročníku festivalu Kremnická bašta. Ja zavesím mikrofón na stojan, pretože tak ako sa na hostiteľa patrí, my sme hostitelia, kapela a priatelia, zahráme na úvod a privítame vás s Lenkou Ferenčíkovou a jej kapelou, ktorej som členom aj ja. Takže zahráme pár našich vecí v akustickom prevedení, na čo sme si zvykli v poslednej dobe. Máme tu aj pár CD-čiek, ak by ste chceli potom si ich odkúpiť a zobrať domov. Tie sú však už v takom plnom prevedení s bicími, elektrickými gitarami a tak ďalej. Ale dnes vám zahráme tak, ako sa na akustický a folkový festival patrí. Takže unplugged koncert Lenky Ferenčíkovej. Takže vítajte, konzumujte, cítite sa tu naozaj dobre, tak ako každý rok. Dnes budeme končiť pravdepodobne okolo 10:30 až 11:00 večer a všetko ostatné sa dozviete v priebehu festivalu odo mňa alebo od ľudí, ktorí vám dnes budú hrať. Čo vás dnes čaká, je vlastne 5 kapiel, teda 5 interpretov. Ako som už povedal, prvá je Lenka Ferenčíková s nami, jej muzikantami. A potom to bude výnimočný pesničkár, dramaturg, režisér, novinár, človek, ktorý je s Kremnicou viac menej zrastený nohami, rukami a aj srdcom a dušou, pretože tu študoval, vracia sa sem na každý ročný kremnický, keď ho už aj na bašte hral a je to naozaj skoro Kremniča Peťo Janku. Potom to bude kapela, ktorá už hrala na Kremnickej bašte, druhý dých z Bratislavy, tentokrát sa v takom komornejšom zoskupení predstavia v trojici. Momentálne hrajú pravdepodobne Žiary nad Hronom, alebo akurát už dohrali
aby mohli prepustiť svoje miesto ďalšej kapele, ktorá zahrá aj v Žiari a potom príde sem. A bude to nezameniteľný world muzikant Robo Hulej so svojou kapelou Spod Budína. A na záver, ako vždy, nesmie na Kremnickej bašte chýbať niektorá z pardubických kapiel, tentokrát to nie sú Marien, ale je to kapela Pouta, ktorá je jedna z dvoch pokračovateľov legendárnych Poupat. Takže dnes vás čaká 5 interpretov, 5 kapiel alebo 5 hudobníkov a ja som rád teda, že prijali pozvanie na Kremnickú baštu. Chcem vás upozorniť, že okrem dobrej muziky teda môžete konzumovať skvelé vínko, skvelé pivko z vinotéky Bielý Bocian. Môžete sa tu napapať a tak ďalej. A okrem toho môžete vidieť a kúpiť si tu rôzne prívesky. Dievčatá prišli s náušničkami a s príveskami ručne vyrábanými. Je to aj vládovaňo, ako každý rok, so svojimi príveskami, takže odneste si malý darček. Verím tomu, že mnoho kapiel ako som avizoval, Lenka Ferenčíková tu má svoje CDčko, mnoho kapiel tu určite bude mať svoje CDčka, viem, že aj Peťo Janky tu má svoje CDčka, takže keď budete chcieť si domov zobrať kus Kremnickej bašty v tejto podobe, tak potom buď sa obráťte rovno na muzikantov, alebo na dievčatá, alebo niekoho pri vstupe. Toľko na úvod informácie, ste na 11. ročníku folkového akustického festivalu Kremnická bašta. A ďalšie informácie si nechám, aby som to všetko nevychrlil zo seba hneď na úvod. Teraz by som poprosil kapelu Lenky Ferenčíkovej, ako aj samotnú Lenku, aby prišli už sem. A keď príde Ryško s umytými rukami za mixpult, tak môžeme začať prvé vystúpenie tohto ročníka.